dáš to dobře vyvyklikovat a potom nalepáš ten výkres nalepený. Keď budeš lepiť, nikdy nelep tak, že po štyroch stranách ten zájem. Vždycky lep iba tri strany. Lebo keď ti zvýstne, že by ti nestačalo obraz na rôzne strany. Ešte necháš mi dvor, hej? Stačí proste tu nalepiť trošku lepidla, tu dáš lepidlo, po svojej strane necháš pomôcť. Lebo drží to hlasy, tam práca ťa nedostane, že chceš mať pošku za 600 eur, ale... také drapľavé, ešte krajšie vyzerá. Lebo ja som robila také zo škole, a prišla som k tejto simulérej, Kati, však toto, čo si ešte učila, ja som robila s tými zbatikovaných hlátok. A ona robila vlastne rôznych, a teraz